Vítajte na svetovej premiére novej faceliftovanej vlajkovej lode značky Škoda. No a Škoda si tak symbolicky práve pre túto premiéru vybrala Bratislavu, a to kvôli tomu, že sa tu konajú majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji. A ako určite viete, tak Škodovka je dlhodobo generálnym partnerom tejto akcie, no a preto si vybrala práve Bratislavu za to miesto konania predstavenia faceliftu vlajkovej lode, čiže modelu Superb. No a vy sa už naň pozeráte a prvé, čo vám rozhodne udrie do očí, sú nové, prepracované, plne ledkové svetlomety, ktoré navyše disponujú Matrix LED technológiou, čiže sú schopné vyrezávať okolité objekty, čiže viete takmer permanentne svietiť pomocou diaľkového osvetlenia. Trošku sa zmenila aj celá predná maska a predný nárazník. Myslím si, že je to vidieť hlavne na tom umiestnení tých spodných hmloviek. Taktiež ich ponovom lemuje taký chrómový pásik. No a taktiež predná maska je o čosi väčšia. A ako ste si mohli všimnúť, tak tieto lamely sú zdvojené a je zaslepená. Je to práve kvôli tomu, že nový Superb je k dispozícii aj ako plug-in hybridná verzia. Faceliftovaný Superb v prípade plug-in hybridnej verzie dostal ústrojenstvo s agregátom 1.4 TSI. Jeho výkon je na úrovni 115 kW, čiže 156 koní. No a kombinovaný je s elektromotorom, ktorého výkon je 85 kW. Táto kombinácia má maximálny systémový výkon na úrovni 160 kW, čiže 218 koní. Batéria vo faceliftovanom plug-in hybridnom Superbe má kapacitu 13 kWh, čo postačí na dojazd približne 55 km. Paleta motorizácií v prípade faceliftovaného Superbu je do značnej miery dosť pestrá. Zabezpečujú dva naftové agregáty, no a dva benzínové agregáty. V prípade naftových agregátov je k dispozícii Evo 2-litrový turbodiesel s výkonom 110 kW, čiže 150 koní. Jedná sa o najmodernejší naftový agregát. No a taktiež vrchol naftovej ponuky aj naďalej bude zastupovať agregát 2.0 TSI s výkonom 140 kW, čiže 190 koní. V prípade benzínových motorizácií začíname na agregáte 1.5 TSI, jeho výkon je štandardný, čiže 110 kW a 150 koní. No a pokračujeme benzínovým štvorvalcovým 2-litrom 2.0 TSI s výkonom 140 kW, čiže 190 koní. Vrchol ponuky ponovom bude predstavovať 2-litrový benzínový agregát s výkonom 200 kW, čiže 272 koní. Oproti verzii Sportline v predchádzajúcej nefaceliftovanej verzii stratil 8 koní vďaka emisným normám. Všetky motorizácie disponujú filtrom pevných častíc. Pozrime sa priamo na tú zadnú časť nového Superbu, ktorý dostal efektné 3D LED osvetlenie. Skutočne to zadné skupinové osvetlenie je prepracované, ale nie je to nič radikálne. Je to skôr taký plynulý evolučný vývoj, vyzerá to veľmi dobre, taktiež tie kryštalické prvky, no ale čo je podstatnejšie, je nová dynamická smerovka, ktorá sa vôbec prvýkrát objavuje v modeli Superb. Ako prvá v rámci automobilky dostala Scala. No a taktiež si všimnite aj masívny chrómový lem, ktorý je síce uzučký, no ťahne sa pozdĺž celého veka batožinového priestoru až do zadných skupinových svetlometov, no a taktiež samostatne vyvedený nápis Škoda. A ako som už vpredu hovoril, tak je tu nové označenie EV, ktoré naznačuje, že Škoda Superb je už v ponuke aj ako plug-in hybridná verzia. Čo sa týka nejakých rozmerov, tak Superb sa nijak zásadne nemenil, narastol tuším o 6 mm do dĺžky, aj to kvôli tvarovaniu tej prednej kapoty. V interiéri Superbu sa žiadne zásadné a radikálne zmeny neudiali. Obmenou prešla paleta alebo ponuka materiálového vyhotovenia, výplní dverí a taktiež sedadiel v prípade verzie Ambition a Style. Taktiež bol Superb doplnený o zopár iných a inak tvarovaných dizajnových líš, čiže iné materiály, no a taktiež pribudli decentné chromové lišty na palubovej doske. Mladoboleslavská automobilka nám v Bratislave predstavila aj jej víziu, a teda už reálne zmotnenú predstavu o elektrickej budúcnosti, ktorú prezentovala na prvom plne elektrickom modeli Citygo E s prívlastkom EV. Citygo ponúkne aktuálne dojazd čisto na elektrinu 265 km podľa režimu VLTP alebo podľa merania VLTP. Jeho výkon bude na úrovni 61 kW, no a batéria bude mať kapacitu 36,8 kWh.